Futbalový klub Močenok zorganizoval v sobotu 4. novembra v športovej hale turnaj pod názvom Bavíme sa futbalom pre kategórie prípraviek. Ako prvý sa odohral turnaj prípraviek U9. V tejto vekovej kategórii sa podujatia zúčastnilo 5 družstiev: Slovan Duslo Šaľa, FK Veča, FC Latus Kinek a 2 tímy Močenku. Najviac sa darilo prípravke Kineku, ktorá s 9 bodmi turnaj vyhrala. V poradí druhý turnaj odohrali prípravkári U11. Petica tímov FC Cabaj Čápor, FC Jelenec, FC Latus Kinek, Slovan Duslo Šaľa U10 a Močenok si zmerali sily systémom každý s každým. Na turnaji veľa gólov nepadalo a bolo vidieť, že halová sezóna sa ešte len rozbieha. Najviac sa darilo prípravkárom Jelenca, ktorí zo 4 stretnutí vyhrali 3. O celkovú druhú priečku si v poslednom zápase zahral Močenok proti Šali U10. Obidva celky si vypracovali niekoľko sľubných príležitostí a z konečného víťazstva 1-0 sa nakoniec tešili domáci. Turnaj vyhodnotil hlavný organizátor podujatia Matej Šimko. V individuálnych oceneniach si cenu pre najlepšieho strelca odniesol trojgólový Norbert Pataj z Jelenca. Najlepším brankárom turnaja sa stal Dominik Čabaj z FK Slovan Duslo Šaľa U10. Za najlepšieho hráča bol vyhlásený Samuel Časta z FC Cabaj Čápor. Na konečnom 3. mieste sa umiestnili prípravkári FK Slovan Duslo Šaľa U10. Ťažkí boli súperi. Najťažší súper bol Močenok. Dobrý bol ten turnaj. Druhé miesto patrilo domácim prípravkárom FK Močenok. Turnaj bol dobrý a súperi boli ťažkí, ale tak zvládli sme to, boli sme druhí a na ďalší turnaj chcem, aby sme boli prví a ťažké bolo toto. Keď sme hrali na ihrisku, nie v hale, tak to bolo trošku také ľahšie a toto je taký menší priestor, je tu rýchle sa tu musí hrať a malé bránky, takže musíme sa snažiť, ale dokázali sme to dať druhý. Víťazom turnaja Bavíme sa futbalom prípravkárov kategórie U11 sa stali futbalové nádeje Jelenca. Superi boli dobrí aj zlí, ale hlavne dobrí. Futbal bol dobrý a celý turnaj bol dobrý a hlavne sa mi hralo každému dobre a nech nikto neplače, každý bol dobrý.